Názov a miniatúra. V tejto kapitole sa dozviete, prečo sú dôležité. Naučíte sa pravidlá virálnych názvov a miniatúr. Uvidíte, aké typy miniatúr existujú. Naučíte sa ich vytvoriť vo Photoshope či pomocou umelej inteligencie. Na záver zroastujem vaše thumbnaily. Prečo sú dôležité? Možno sa pýtate, ako môžu byť text a obrázok dôležitejšie než samotné video. Jednoducho. Ak na vaše video človek ani len neklikne, je úplne jedno, aké je úžasné. Názov a miniatúra sú hlavným lákadlom vášho obsahu a presne preto je nutné premýšľať o nich ešte predtým, než vôbec začnete nahrávať. Ak si názov a miniatúru vymyslíte a nadizajnujete dopredu, pomôže vám to určiť, či má daný nápad naozaj šancu na úspech. Aj keď ich osobne nie vždy robím dopredu, aspoň si predstavím v hlave, ako by mali vyzerať, aby som mal istotu, že ľudia na video kliknú. Názov a popis. Názov videa by mal byť jednoduchý, stručný a výstižný. Ideálom je maximum 60 znakov. Dôvodom je jednak samotný YouTube, ktorý príliš dlhé názvy usekne 3 bodkami. A takisto je potrebné si uvedomiť, že tvoríte názvy pre ľudských divákov a nie pre robota. Divák pri vašom názve a miniatúre v priemere strávi iba 3 sekundy a menej. Nebude teda ochotný čítať zdĺhavé a chaotické vety. Napríklad názov videa Mafia 2, ale za každým, čo zomriem v hre, si bude musieť dať pálivú omáčku, môžeme pokojne skrátiť na Mafia 2, ale každá smrť sa rovná pálivá omáčka. Stále to krásne opíše, o čom video je a divák to prečíta oveľa rýchlejšie. Osobne rád používam názvy, ktoré majú tak cca 4 slova. Keďže podľa mňa znejú dobre, majú taký šmrnc. Veľmi dobrým nápadom je vytvoriť viacero názvov pre jedno video, kde pozmeníte rôzne slová, skúsite názov opísať inak a nakoniec vyberiete ten najlepší. Za žiadnych okolností by nemal obsahovať klamlivý clickbait. Ako sme si už povedali, keď divák zistí, že vaše video nesúvisí s miniatúrou a názvom, odíde preč. Namiesto toho však môžete použiť tzv. Etický clickbait. Váš názov slúbi veľa, ale vo videu to reálne dodáte. Ideálne dodáte ešte viac, než názov slúbil a prekonáte tak očakávania divákov. Caps lock názov by sa mal používať s mierou. Osobne preferujem iba veľké prvé písmena slov. Vyzerá to krajšie a neznie to, ako keby na vás niekto kričal. Taktiež by ste sa zrejme mali vyhnúť emojis. Jednak názov nevyzerajú veľmi esteticky, ale zároveň YouTube môže potlačať videá s takýmito názvami. Neodporúča sa tiež do názvu napchať čo najviac kľúčových slov, aby video algoritmus odporúčal. Tie si radšej nechajte do popisu. V popise sa odporúča zopakovať názov videa pokojne s nejakými variáciami. Spomínané keywords, ktoré sú relevantné pre vaše video, vám môžu pomôcť, ak si divák vašu tému vyhľadáva. Takisto v popise môžete nehať odkazy na vaše sociálne siete a podobne. Ak je vašim cieľom predať produkt, ideálne tam nehajte iba odkaz naň. Ak chcete ďalej raz na YouTube, môžete pridať odkazy na ďalšie videá alebo playlisty. A preboha vás prosím, neriešte tagy. Zamestnanci YouTube už pred 10 rokmi povedali, že tagy absolútne nič nerobia. Jediné, v čom môžu pomôcť, sú preklepy vo vyhľadávaní. Ale nijako vám nepomôžu umiestniť sa vo výsledkoch vyhľadávania ani na domovskej stránke. Ešte to aj YouTube sám píše pri ich zadávaní. Je to úplná strata času, koniec debaty. Presným opakom straty času je však miniatúra alebo náhľadový obrázok. Hlavným cieľom miniatúry je, aby diváka zaujala a vyvolala v ňom zvedavosť. Bude chcieť vedieť viac a na vaše video klikne. Podobne ako názvy, aj miniatúry by sa mali riadiť pravidlom jednej vety. Ak nedokážete náhľadový obrázok opísať jednou vetou, pravdepodobne bude pre diváka mätúci. Napríklad tento thumbnail by sa dal opísať vetou: Paťo je zamyslený nad vývojom filmov od roku 1924 po 2024. Alebo Paťo je šokovaný, že nastienka v Mrázikovi mala iba 14 rokov. Alebo dvaja typci hodnotia všetky druhy čipsov v tier liste. Čím jednoduchší koncept, tým rýchlejšie ho divák pochopí. Ďalším a podľa môjho názoru najdôležitejším pravidlom je pravidlo tretín. Toto pravidlo dokáže z absolútne otrasne vyzerajúceho obrázku spraviť profesionálne vyzerajúcu miniatúru. Napríklad ako tu, každá osoba je pekne vo svojej tretine. Tu je takisto každý objekt pekne uprataný. Pri videách s reakciou je často tvár na jednej strane a zvyšné 2/3 sú vyplnené tým, na čo reaguje. Okrem pravidla tretín sa často používa aj pravidlo 3 prvkov, kedy nepoužijete viac ako 3 prvky, aby miniatúra nebola príliš chaotická a preplnená. Samozrejme, celkových prvkov môže byť viac a aj hlavných, ak je to potrebné a vyzerá to esteticky. Stále ale platí, čím menej prvkov, tým jednoduchšie sa divák v miniatúre zorientuje. Miniatúry by mali používať kontrastné farby, ktoré spolu nesplývajú, aby napríklad za modrým tričkom nebolo modré pozadie. Ak si nie ste istí, ktoré farby sú kontrastné, nesplývajú spolu a naopak spolu dobre fungujú, môžete sa inšpirovať týmto farebným kolesom. Napríklad modrá a oranžová poskytujú lepší kontrast než červená a oranžová. Treba taktiež myslieť na to, že viac ako 70% ľudí sleduje YouTube v tmavom režime. Preto sa oplatí používať dostatočný jas a síte farby, ktoré vyniknú. Na telefónoch, ale aj na počítačoch môžu byť miniatúry veľmi malé. Preto treba dbať na to, aby všetky prvky boli dostatočne veľké a viditeľné. Osobne si rád miniatúru pri dizajnovaní zmenším, aby som videl, či je všetko jasne vidieť. Ďalšia vec, čo sa jednoznačne oplatí, je vytvoriť viacero miniatúr pre jedno video. Jednak pri vytváraní viacerých variantov s väčšou šancou objavíte ten, ktorý bude lepšie fungovať. A zároveň aj samotný YouTube ponúka možnosť tzv. AB testovania. K videu totiž môžete nahrať až 3 miniatúry naraz. YouTube bude následne divákom ukazovať všetky varianty a počase vyberie ten, ktorý fungoval najlepšie. Treba však podotknúť, že nevyberie miniatúru, ktorá mala najlepšiu mieru preklikov, ale miniatúru, pri ktorej mali diváci najdlhšiu dobu pozerania. Nie je to teda súťaž clickbaitu, ale má
za úlohu nájsť miniatúru, ktorá vaše video vystihne čo najlepšie a diváci z neho následne neodkliknú. Pri prvom teste sa odporúča využiť 3 veľmi odlišné miniatúry. A keď YouTube vyberie výhercu, môžete znova spustiť ďalší test, ale teraz len s malými variáciami výhernej miniatúry. Pre vašu inšpiráciu sa pozrieme na najpopulárnejšie typy miniatúr. Prvým je akcia. V tomto type tvorca na obrázku robí presne to, o čom je video. Napríklad vo videu o prežívaní v jaskyni vidíme MrBeasta ako naozaj je v jaskyni. Pri tomto type je možné využívať komplikovanejšie Photoshopy, ale takisto fungujú aj zaujímavé fotky priamo z videa. Ďalším typom je reakcia. Tu je najčastejšie tvár tvorcu na jednej strane a vec, na ktorú reaguje na druhej. Tretím typom je objekt. Tu je najviac pozornosti zamerané na konkrétnu vec, o ktorej je video. Takisto je možné tieto typy kombinovať a napríklad k objektu pridať reakciu tvorcu. Ďalším typom je tvár a text. Tento typ je najčastejšie využívaný pri podcastoch a rozhovoroch, kedy k osobnosti z videa pridáte citát, ktorý povedal. Aj keď tváre prirodzene priťahujú ľudskú pozornosť, v miniatúrach môžete pridať iba text, prípadne nejakú grafiku, ktorá koncept videa dostatočne odprezentuje. Ďalším typom sú dva panely. Väčšinou sa používajú pri konceptoch typu A versus B, prípadne ak chcete ukázať časový posun predtým a potom. Podobné sú tiež 3 panely, ktoré zvyčajne prezentujú postupnosť alebo evolúciu v čase. Takisto ich je možné kombinovať s inými typmi. Teraz sa pozrieme, ako môžete kvalitné miniatúry nadizajnovať. Tvorba miniatúr. Existuje veľa nástrojov ideálnych na tvorbu miniatúr. Samozrejme, najlepší z nich je Photoshop, ten je absolútne neporaziteľný, čo sa týka práce s obrázkami. Pokiaľ však nechcete platiť predplatné ani prispieť do štatistiky najpirátovanejšieho programu na svete, ideálom je web stránka Photopea, ktorá je doslova kópiou Photoshopu, ale je zadarmo a dokonca v prehliadači. Pred rokmi som na ňu dokonca robil tutoriál. Jedinou nevýhodou je, že samozrejme chýbajú nejaké funkcie. Ďalším kandidátom je Canva, ktorá má stále viac a viac možností ako pracovať s obrázkami. V tomto kurze použijeme Photoshop, ale väčšina z týchto krokov sa dá aplikovať aj v iných programoch. Vytvoríme si nový súbor, ideálom je 1920x1080 pixelov. Nikdy predtým nebolo jednoduchšie orezať fotku. Doslova si ju iba stlačením Ctrl+T napozicionujete, dáte Enter a stlačíte Remove Background. Už vieme, že by sme mali použiť pravidlo 3/3, preto dáme tvár na kraj a zvyšok vyplníme tým, o čom video je. Môžeme pridať akýkoľvek obrázok, orezať ho, pridať pozadie na vrstvu za ním, kreativite sa medze nekladú. Kliknutím na T môžeme pridať hociaký text, na ktorom môžeme upraviť všetky parametre. Keď dvojklikneme na vrstvu textu alebo obrázku, vieme mu pridať drop shadow, teda tieň, aby lepšie vynikol. Prípadne tiež stroke alebo orámovanie. Veľmi užitočná funkcia je vpravo dole kliknúť na túto ikonku a vybrať brightness lomeno kontrast. Týmto efektom môžete všetky vrstvy pod tým rozjasniť, čo enormne pomôže miniatúre vyniknúť. Ak by ste to chceli aplikovať iba na jednu vrstvu, napríklad na pozadie, posuniete tento efekt priamo nad pozadie, kliknete pravým a vyberiete Create Clipping Mask. Môžete takto označiť viacero efektov alebo obrázkov. Ďalším užitočným efektom tu dole je Vibrance. Ak jej trochu pridáte, farby na vašej miniatúre viac vyniknú. Pokiaľ vám to nestačí, môžete pridať aj saturáciu, ale tá už je o čosi drastickejšia. Dávajte teda pozor, aby vaše miniatúry nevyzerali takto. Photoshop má aj podrobnejšie filtre, môžeme ich aplikovať napríklad na tvár. Klikneme na vrstvu tváre pravým a dáme Convert to Smart Object. Tým dosiahneme to, že filter budeme môcť aj neskôr upraviť a nebude naveky aplikovaný na tú fotku. Teraz prejdeme do časti Filter a vyberieme Camera Raw Filter. Najlepším je už od začiatku odfotiť vašu tvár s dobrým osvetlením. Osobne sa raz ročne odfotím v každej jednej možnej emócii a potom len zvyšok roka tieto fotky používam v thumbnailu. Ale aj tak ich preferujem jemne upraviť, nech ešte viacej vyniknú. Podľa potrieb pridám expozíciu a pohrám sa so všetkými slidermi. Napravo fotku rozjasnia, naľavo stmavia. Takisto tu máme Vibrance pre krajšie farby a nejaké ďalšie efekty a korektúry, ktoré môžete pridať podľa potreby. Osobne si myslím, že pridať svetlosť a farbu bohato stačí. Veľmi neuznávam ľudí, čo si upravujú miniatúry do takého bodu, že na nich už ako ľudia nevyzerajú. Ďalším lifehackom je zmeniť farbu trička. Jednak je čierne tričko na miniatúru celkom tmavé. Zároveň si tak môžete vizuálne rozlíšiť vaše série videí alebo vaše kanály. Môj hlavný kanál má červený branding, tak používam červené trička. A na gaming kanále s modrým brandingom zase modré, takže divák jednoznačne vie, čo je to za video. Stačí vybrať Object Selection Tool, označiť s ním oblasť, kde máte tričko a vytvoriť nový layer via copy. Prípadne nakopírovať pôvodný layer a upraviť na ňom masku. Nech označuje iba tričko. Pri tomto čiernom tričku budeme musieť pridať až 2 brightness efekty s clipping maskou, aby sme ho trochu zosvetlili. Následne pridáme efekt Solid Color, vyberieme akú farbu chceme a v tomto zozname vyberieme Color, prípadne možnosť, ktorá vám príde najkrajšie. Náš hotový thumbnail exportujeme cez nádhernú klávesovú skratku Ctrl+Shift+Alt+2 alebo cez file Export S. Tvorba miniatúr pomocou AI. Ak nie ste dobrí vo Photoshope, nemusíte zúfať. V dnešnej dobe si môžete vytvoriť miniatúru za pár sekúnd pomocou umelej inteligencie. Ukážeme si 2 extrémne kvalitné a hlavne bezplatné softvéry. Prvým je ChatGPT, kto by to povedal. Reálne mu stačí napísať, aby vytvoril obrázok s vašimi zvolenými parametrami a on ho vytvorí. A až podozrivo kvalitne. Dokáže tiež analyzovať obrázok, ktorý mu vložíte. Dokonca aj kresbu, z ktorej následne vygeneruje fakt dobre vyzerajúcu miniatúru. Ak sa vám niečo nepozdáva, môžete mu jednoducho povedať, nech to pozmení. Bože, dúfam, že to len tak nezumovalo dlho. Ďalším nástrojom je dedikovaný thumbnail generátor od vidIQ. A tento je až neuveriteľne dobrý, keďže vie, ako by mali miniatúry cca vyzerať.
vyzerať. Môžete doň uploadnúť svoje video, pridať konkrétne prvky, napríklad svoju tvár, alebo jednoducho napísať text, ktorý má AI vygenerovať. Chystá sa točiť video aj Harry Potterovi, tak povedzme Harry a Voldemort sa spolu smejú. Nie je to absolútne úžasné, hlavne keď to Voldemortovi dalo nos, ale stále je to reálne OK YouTube thumbnail. Ďalšie video bude Last of Us Part 2, ale nesmiem porušiť 10 božích prikázaní. Tak vygenerujem Joela, Ellie a Abby, ako sa spolu modlia. Nevystihlo to ich presné tváre, určite nie je tak dobré ako ChatGPT, ale toto sú fakt extrémne dobré miniatúry. Tým pádom, ak nepotrebujete použiť populárne charaktery z filmov, je to absolútne geniálny nástroj. Roast vašich miniatúr. Teraz si zroastujeme vaše miniatúry z videa do Discordu. Ak by ste chceli poradiť, prípadne sa rozhodnúť medzi viacerými miniatúrami, môžete ich hodiť do rúnky AB testing thumbnailov. Je šéfom videu Vydaddy? OK, táto miniatúra nie je vyslovene zlá. V tomto prípade je text použitý správne, keďže ho tam nie je príliš veľa, nie je moc malý alebo chaotický. Jedine, čo by som možno spravil, je trošku pridal blur na pozadie, aby ho viacej oddelilo od tých subjektov. Na tomto thumbnaili by som určite nepoužíval part 8, pretože let's playové party na YouTube jednoducho nefungujú, ako to bol pred 10 rokmi. Maximálne pri záznamoch zo streamov, aby ľudia vedeli, že ktorý stream je pokračovanie a tak ďalej. Takisto by som ju možno trošku zosvetlil, nech nemá také tmavé pozadie. Tieto miniatúry vyzerajú celkom dobre. Úprimne sa mi najviac pozdáva tá stredná, keďže každý pozná skin Steva. Bohužiaľ nie každý pozná skin Astroazy, ale inak sa mi celkom páčia šípky, ktoré označujú poradie. Aj časovač nemusí byť vyslovene zlý nápad. V tomto prípade mi zaujímavejšie príde druhá, keďže ľudí viac priťahujú ľudské tváre a s väčšou pravdepodobnosťou na ne kliknú, ale stále by som sa pokúsil urobiť to o trošku zaujímavejšie, keďže teraz je to v podstate obyčajný balík a obyčajné autorádio. 21 Pilots zostávajú jumpscary. Wow. Okay. Oh môj bože, dobre Vraško. Toto je jednoznačne najlepší thumbnail, aký sme tu dneska. Minecraft AI updates, OK. Toto vôbec nevyzerá zle. Rozmýšľam, že je tam trošku prázdnych priestorov, ktoré sú také nevyplnené. Tým pádom to môže pridávať na takej chaotickosti. Keby sa tie subjekty natiahli do toho prázdneho priestoru, by to mohlo celkom pomôcť. Koncept thumbnailu vôbec nie je zlý. Dodržiava pravidlo 3/3, keďže v strede je počítač a na krajoch sú dve Minecraft postavičky. Akurát to pozadie a emojis tam pridávajú tak strašne veľa neporiadku. Keby teda dodržal aj pravidlo 3 prvkov, prípadne aspoň použil nejaké jemnejšie, menej výrazné pozadie, mohlo by to tej miniatúre veľmi pomôcť. Tuto je presný príklad, ako nepoužívať text, keďže hlavne ten text dole je extrémne malinký. Reálne mám to rovno pred sebou a neviem to prečítať. To druhé je proste na výšku. Bro. OK, toto vyzerá veľmi zaujímavo. Znova je tam trošičku clutter, že by som to možno trošku viacej upratal, ale inak to vyzerá veľmi esteticky. Toto by mohlo vyzerať zaujímavo, kebyže to dodrží pravidlo 3/3, keďže teraz tie prvky sú úplne random rozhádzané. Zároveň tie miniatúry sú celkom tmavé, ani neviem, čo sa tam pomaly deje. Toto je reálne celkom dobrý thumbnail. To musím pochváliť. Aj toto takisto akože veľmi dobrý thumbnail. Prvá otázka. Kto si podľa teba toto video pozrie? Akože určite ľudia hľadajú unboxingy mikrofónov, väčšinou ale od audio profesionálov, nie od nejakých random ľudí. Teraz je čas na jeden z najdôležitejších aspektov úspešného videa.